Takže ideme si pozrieť reakciu Astatora na moju účasť v menučku, ktorá nevyzerá moc lichotivo podľa thumbnailu, kde má facepalm, takže poďme na to. Naslepo. Počkaj, ja som to... Denis, má 29 rokov, Je to 3 sekundy a už sa mi smeje. zatiaľ je byť nezamestnaný a živiť sa ako príležitostný streamer na Kiku, fotenie a čítanie. Kick streamer! Preto, aby som asi rozširoval svoje obzory ohľadom ženského pokolenia a To nie tento. moja ideálna partnerka by mala byť určite rozumnejšia ako ja, ideálne aj krajšia a bohatšia, čo asi nebude taký problém momentálne. Red flag na babe je asi, keď má názor na všetko. Moja najhoršia vlastnosť je asi to, že moc mudrujem a rád sa počúvam. Som zvedavý, čo ste mi pripravili, keďže som nemal žiadne podmienky, lebo je to rande naslepo, takže idem do toho. Keďže sa Denis chcel nechať úplne prekvapiť, jeho partnerku sme vybrali na základe charakteru. Podarilo Dobre vybrali. Po piči. sa nám to? To uvidíme po prvom chode, ktorým naše hrdličky odštartujú rande naslepo. Čau, ja som Denis a sedím oproti tebe. To si možno nečakala. No, moje prvé pocity tu boli také, že najskôr som sa bála, či predo mnou nestojí náhodou Ja som dostal SMS-ku predtým, ako to začalo od kamaráta, ktorý vedel, že tam idem. A napísal mi, že vyzerá dobre tá čajka, lebo tam mal feláka v refresheri. Čiže som bol kľudný celkom. No, ale prvé, čo som si všimol, je, že račkuje. Že nemôžu byť dva ľudia, čo račkujú. To je pičovina proste. to mi koty. Ale potom teda, keď som si dala dole tú šatku, tak ma to trošku ukludnilo, že dobre, že iba trošku sa na neho podobá. OK, to som naozaj nečakala. Ahoj, ja som... Farma z Azo už není. Račkuje, Nevieš, to je Tommy Koty? Tešíme veľmi, že sa spoznávam. No to zistíme za chvíľku, či ťa to bude tešiť. OK, mám sa bať? Koľko máš rokov, ak sa môžem spýtať? Prvá vec, čo ma vytáča, ja tam mám tak vysušené pery, lebo som bol naslopaný deň predtým, že jediné, čo tam vidím, sú moje pery. Vyzerám, ako keby ma našli pod mostom. 19, budem mať 20 teraz v auguste. To je popiči, 30 ročnému koktovi 19 zase. Že babi dospievajú skôr ako chalani, to je pravda, ale neviem, či som pripravený na študentku. OK, na to som zvyknutý. Odkiaľ si? Víš čo, neoficiálne z Bratislavy, bývam tu asi 5 rokov a oficiálne zo Šamorína. Zo Šamorína? Jo, to je moje oficiálne bydlisko. Poznáš Šamorín, hej? Nepoznám. Volíme plus? Len, je to také veľmi vtipné mesto, podľa mňa. Prečo? Poznáš Dana Dreva? Počkaj, on spomínal Šamorín? Prečo? To neviem. Však v tom dabingu. Čiže ja viem, ale ja si nepamätám, že by spomínal Šamorín, ja som to nevidel. Pamätáš, tak ho máš Slobona, pozeráme ho. Šamorín je veľmi dôležité mesto v Danovi Drevovi, pretože ak sa teda nemýlim, a ak sa mýlim, ospravedlňujem ma fanúšici Dana Dreva, ale zdá sa mi, že Šaňo Fekete sa tam narodil. Počúvaj, nie si ty Dano Drevo? Ten Dano Drevo, čo sa vždy Áno, to som ja. Teší ma, Fekete. OK, a čo robíš v Bratislave? Študuješ, pracuješ? Väčšinou spím. OK. Čo ti... Čo som zle povedal? Čo ťa vytočilo? Jak zaujať ženu? Väčšinou spím. A ja už mám doštudované. Teda, som trošku starší, jak ty. No, budem mať koľko 42 teraz. Hej. Hej, no. A to je ešte v pohode. Ale magistra už mám, takže... Hej, máš super. To je jediné, s čím flexím, takže tak. Ale som nezamestnaný, čiže mi to moc nepomohlo. OK, tak ak Do píče. sa ťa môžem spýtať, Nemá 29 má. typ dievčaťa, alebo typ ženy, ktorú hľadáš do svojho Však on bol na farme, ten kokot. života? Vieš čo, asi môžeš. Ja som, aj keď som sem šiel, tak ja som nedefinoval absolútne žiadnu vizuálnu stránku ani nič, lebo akože moje partnerky predtým boli vizuálne rôznorodé. Takže nie je nič také, alebo niečo také, čo úplne, že neznášaš, že keby uvidíš na žene. Vizuálne? Kľudne aj vizuálne, alebo povahou. Kúty. Ja neviem, keď budeš mať lítka rovnako veľké ako stena možno. Že by som bola akože zárobná, jak taká... Jak píči, však to... No, kámo, jeho chat si nevie zapamätať jednu číslicu, ktorú som povedal minútu dozadu. To sú TikTok brainy. A hej, nebuď zarovno proste. Nebuď, aký ťa nakreslí peročné. Maj krivky. Ty? Jediné moje požiadavky Koko, tam má artikulácia, to je peklo, fakt.
Požiadavky sú asi také, že musí byť ten človek vyšší ako ja. Ja sa proste nezvládnem pozerať do zeme. Prosím vás, zaplaťte nezamestnanému prémium. Ešte jednu mi daj, ešte jednu reklamu. Coop, jednujte teraz polotučné mlieko len za 60 centov. Aký je nový Mike? Ty povedz. Kámo, chudák Dušan do p***. Ja. Keď mám sa na niekoho pozerať zaľúbenými očami. Teraz sa bojím, akože. Hej, Hej. mám 180 cm. Nemáš, si nižšia odo mňa. 180 máš? Ty ale tak to je dosť, kámo. To je zase Je ako, to, že... je to veľa, no. Kobila celkom. Ako ja mám 185-6, dajme tomu, ale akože 180 cm na ženu je akože huge. OK. Akože mne lekári tvrdili, že mám 181, ale môj centimetr tvrdí niečo úplne iné. Čo povedal? Lekári tvrdili, že mám 181, ale môj centimetr tvrdí niečo úplne iné. No keď si merám kára, to mám podobne. Ešte si v tej norme? No nevypadá jak 185 môj. Som tak narovnako možno, No dobré. keď si dám opätky. Ale sú aj také vypchávky do bodu, už som to pozeral. Fifine to je, kámo. Fifine značka. Alebo keď tak si Že Astoliv to nevyzerá na 185? Si dám zlomí nohy a predložím sa 10 cm od Turecku Hente nebol na farme? to robia. Nebol. OK, tak spravíme si aspoň potom dovolenku do Turecka. Dobre, ale 9 mesiacov ma neuvidíš. 9 mesiacov je doba, kým sa to lieči, takže... Je, že pôjdem s tebou, že ja si spravím dovolenku a Ak to bude Čože ťa predlžia? To existuje Keď ti dolámu nohy a predložia ťa umelo, tak tam máš 9 mesiacov rekonvalescenciu. Už som si to googlil a stojí to tak 80 000. nejaký zákrok, že ťa proste predlžia? To jak ako spravia? Rez na to plánuje ísť? Na čo, kámo? Zlomia ti kosti, Že rest na to plánuje ísť. kosti ti narastú? Nie, kámo. Prečo si to robil? Au, normálne si ma bolia malý. nohy zrazu. A Lebo si malý. dá spraviť? Platíš, prosím ťa. no však ty nie. Jaj, dobre. Vyzerá to tak, že si Paťka s Denisom sadli. Pokiaľ chcú prejsť na druhý chod, v ktorom sa uvidia, musí aspoň jeden z nich stlačiť tlačidlo. Zmení na príjemnej atmosfére niečo ich výzor? Je čas si zložiť masky. Ja tu budem strašne cringeovať teraz, ja si to pamätám. Vo väčšine času to tlačítko odtlačajú ženy prvé. To inak je halus, to ja nechápem. Sizer. Čo na tom nechápeš? Pekná čajka vie, že je pekná a nechce, aby jej to typek hovoril 60 krát, čiže to vôbec není žiadna veda. Počkaj, nevidím vôbec. Vyzeráš vyššie ako ja. Hej, no tak to je prúser. No, to je dosť. No, čo sa týka Denisovej výšky, je to v poriadku? Ale nebola vyššia ako ja. Není to najhoršie, ale keď si budem chcieť niekde Zlata, no. obuť opätky, tak Denisa nechám doma. Tak ešte raz. Druhý chod je špecialita šéf kuchára. Naša dvojica má Že čavo, zrbený a gargamel. Áno, hrbím sa. Prepač. Prepač, Viktor Lul V. pred sebou 4 obrázky. Začína Denis. Uhádne, čo Paťka miluje a čo neznáša? OK, čiže dve veci z tohto nemáš rada, zjavne, a dve veci miluješ. Dúfam, že nemiluješ popraskané pety, lebo to je dosť red flag. Čiže toto asi nemáš rada. Úprimne, že to nenávidím. No, to som ako... A to ťa ako napadne, že povedz mi niečo, čo nemáš rád? Popraskané pety, vieš, že na to musíš mysleť asi, že často. A musí byť nejaký dôvod, prečo na to myslíš často. Čiže zajíval by ma ten dôvod. že ani nevidel. To je veľmi nepríjemné teraz, keď... Z čoho sa robia popraskané pety? To musíš veľa chodiť bosy, alebo kvôli čomu? Podľa mňa je to tekutiny, keď si není hydratovaný a všeobecne. No, ale nemusíš chodiť bosy, podľa mňa. Ja neviem. Genetika, ne? A musíš to čistiť. Nejaké hydratačné pičoviny na to používať. Napríklad, ja som v živote nemal, lebo sedíš u kompu. Keď začala tá letná sezóna, kde sa všade pozriem, tak sú šlapky. Keď si to všímaš dosť, hej? Spotené Tak, nohy, tak hej, to áno. týkaš. Ešte žlté nechty nám rád. Keď máš žlté, také, že už ti nedokrvuje, keď si dôchodca. No, počujeme, mňa sa chvíľu napne. OK, čiže pety som uhádol, to nemáš rada. Neznášaš pety.
Miley Cyrus asi máš rado, lebo vyzeráš, že... Koho? Miley Cyrus. To není Miley Cyrus, však to není tá Twinska? Že Twinská, to je kokot. Či kto to je? Je Hannah Montana. A kto je Hannah Montana? To vyzerá jak tá Twinska, kámo, tá americká. Twinská. Že transka, kámo, tam píše čavo. Cyrus. Trošku sa opravu. No som videl fotku Miley Cyrus, akože herečky, Čo povedal? Trošku sa opravu. No som... Koho? Nám ani jednému není rozumeť. Miley Cyrus, to je Miley Cyrus. S kým? Trošku sa Toto je už kus čo? opravu. Opravu? No som videl Trošku sa oprav, nie, toto je už kus, ty kokot. To je, povedal by som, až teroristické. fotku Miley Cyrus, akože herečky, čo hrá Hannah Montanu a to, že ma opravila, že to je Hannah Montana, ne Miley Cyrus, to mal skôr oceniť, že ja viem, jak sa volá herečka a viem, čo hrá. Že som není taký, ježiš, to je tá, Hannah Montana. Ne, že ja viem, jak sa volá tá žena a viem, akú má kariéru, takže to mal skôr oceniť. To najmä, čo viem, že to je vyprávam. Hannah Montana, ale je to Miley Cyrus. No, Čiže... tak. Z dlhých turistík to býva. Tu Čáva normálne napísal odstavec z Wikipédie, z čoho bývajú popraskané pety. Už viem, aká si háklivá na to, čiže to máš asi rada. To sú ústrice. A to What, ale tak akože, je to proste Miley Cyrus. Keď to je Miley Cyrus, tak je... je pes. Že by si nenávidela prechádzky s obsom, to asi ne. Že neznášam, keď som s obsom vonku. Takže toto asi máš rada tiež a mušle je ľahké nemať rád. 20 rokov má a sa neváž nepovedal Hannah Montana. Posture Gargamel. Už druhýkrát napísal ten Viktor Lúr, akú mám posture. Proste Čávo je zaseknutý na tom, že sa hrbím. Chápeš to? Sa zobuď ty, kokotko. Ty čo robíš pri kompe? Ty čo robíš pri stoličke? Nikto neví, ale nikoho nezajímaš, chod do piče. Nie je to tak, že som nemala rada som si mušle, uletel, ale sorry. nech mi nelahodia morské plody. Ja neviem, keď som jedla o chobotnicu, tak mi to prišlo aj vypražaný pes. A povedal, že Stanford Drosselnery už by odešiel byť typkem. Prečo by si odešiel? Tam sedí čajka pekná proti mne, prečo by si odešiel? A čo som povedal? Nový Straight Wild Beat. Zaži divokú jazdu. Zaži to napätie. Zaži ten beat. Zaži Wild Beat. Novú vôňu od Straight. Pečú sa oblátky? Pečú. Máš na niečo chuť? Rozohraj to z Opavia. Tak to neviem akého mala, ale... chutí ako vypražený penis, že pozná chuť penisu, čo je asi dobré znamenie, takže tam sa sťažovať sa nebudem. Vidím tu kráľovské meno. No. OK, máš nejakú... nemôžeš... Ten jeho chat nič nepíše k veci, akože. Mlieko alebo niečo. Automaty. Kámo, počúvaj. To on isto bude gambliť na kiku, 100%. Ona povie, že nemá rád gambling, on že jak nemám, to je môj život. Jak som lesnú oči Čávovi. Ticho. Ja môžem piť hocičo. Môžeš piť hocičo. Tak neviem, či by si mal nejakú záľubu dojenia kráv. Ja mám pocit, že on reaguje menej jak ready. Lebo sa mýlim, je to tak? Free spiny, no. Ne. Za registráciu, ako loser. Kámoško, tak ten jak bude c***ky chytať. Dojiť. OK, dobre. To viem aj ja, lebo Veľmi kozy som dobre. skúšala. Hej, Tak. hej, super. Tak A možno na niečom inom sa naučil. No. Som prehonil. Debilko. Veľmi dobre dojí. Že ako zvieratá, myslíš, že áno, zvieratá. Bola som veľmi rada, že je tak trošku humorne nastavený, alebo teda, že skôr bol cítiť sarkazmus v tých jeho odpovediach. Aby som to objasnil, ja viem, že som tam dosť cringer a že to tak môže vyzerať a že to tak aj asi je, len ja som z nej cítil, že je dosť nervózna a tým, že je mladá a prišla mi, že dosť zlatá a tým, že som cítil, že je nervózna, som sa snažil odlačiť situáciu tým, že som jej dával návod, že to nemusí brať vážne, že je to kokotina. Akože možno som to niekedy preháňal, ale trebalo to odlačiť, lebo ona bola fakt taká, že bolo vidno, že je nervózna. Ja som sa cítila tak trošku uvoľnenie, že nebolo to jak na pracovnom pohovore. Teraz som to povedal do piči. Automaty, máš závislosť na automatoch? Nemám, ale dal som to tam. Ja sa pozerám na ľudí, ako čukajú automaty. Čo ti je? Tak to kamoško,
To by som dal poslednú vec, keď som zaujať ženu. To by som dal poslednú vec. Ale ja nechcem zaujať ženu do piče. Ty máš byť zaujímavý tým, že si nerobí to na silu, ne? Keď som zaujať ženu, že kamo, moja zaľuba je, keď pozerám na ľudí, čo ťukajú automaty. Poznám veľa textov o tom a rád si ich recitujem, keď ľudia ťukajú do automatov. No, poznám napadne, keď Momo povie, to počujem často v hlave. OK, takže radíme to medzi máš rád alebo nemáš rád? Áno, mám rád. Máš rád. Mám rád, keď iní ľudia hrajú automaty. Mám rád gambling. OK, tu vidím nejakého ujačo. On je úplne divný. Mr. Fan Thomas povedal, že som úplne divný. On kúka na Twitchi streamera a ja som tady divnej. Ty kokot. Pozerá na hodinky, takže asi nejakú nedochvíľnosť, alebo nemáš rád nejakú... Neznášam to na hodinky. To je disrespekt voči druhej osobe. OK, to je fajn, ja som tu dnes bola ešte o 15 minút skôr. Hej, povedali mi to. Tu vidím nejak strašne veľa ľudí, nejakú radu, takže to asi nemáš rád čakanie v radách, alebo ľudí, celkovo neznášaš ľudí. Vieš čo, mám rád ľudí, ako Čiže, že neslašil do Moneška? sondu, že rád ich počúvam, ale potrebujem potom vždy vypnúť, že musím byť sám, lebo ma to vyčerpáva. Špecialita šéf-kuchára dostala našich holúbkov až pred tretí chod. No, nám nenosí žrádlo, lebo že aj nestihli navariť. Znamená to, že sme na dobrej ceste? A najlepšie je, že ona pila nealkoholické víno a ja som tam jediný slopal, kedy to bolo, nejaké 7 ráno. Je kokot. Ak sa chcú dostať ďalej, musí aspoň jeden z dvojice stlačiť tlačidlo. Preto. Čo ti? Tak to tu bude na budúce čakať aj ja. Že no, veď preto. On je úplne, ty kokot, urazený z toho. Však to musíš brať s návladom, ne, more? Však kokot, ja keď si niekto môže mysleť, že ja sa tam berem vážne. Však pozrite sa, jak tam vyzerám. Čo sa vytačaš? Kamarátko. Braško, Evu Farnu nezbalíš tým, že budeš simp. Ja tu úplne dominanci. Čo ti? Choď komu? To je pičus, ako Boris trpí ťažkým vampičizmem. Čo zajebal? Komu Vúletým kúk. teleportne a preto to nechcem ani kúkať, ale ty... No počkaj, tak to tu bude na budúce čakať aj ja. Ja tu učujem dominanciu. A dosť. Áno, Keby to mal dobre. byť nejaký vážny problém v budúcnosti, že by sme sa mali o niečom... To je presný príklad, že celkom pekná baba ide v takej bagani naproti. Jak bagani, kámo? Však mám titul. Nechajte ma na pokoj. Ten borec vo videu je super, prečo vyzerá jak Denis? rozprávať, alebo čo. This is brutal z TikTok. A on teraz bude čakať, čo ja spravím, alebo čo tak spravím. Mirdo, to nie je ten typek, čo chodí k Animalovi? To, že si zbalím kufr a odídem. Tretíkrát pijem v živote. Dúfam, že ti bude chutiť do tretice všetko dobré. Ideme ďalej a servírujeme Už má nervy, kámo, ona. Čo takto? Nemala nervy vôbec, Braško. To kamoško, to nedobre išlo. hodnoty. Bude si aj naďalej naša Braško, išiel som v pohode. Ja som chcel, aby ma nebrala vážne, aby nebola vystresovaná z toho. Chápeš? Ja som sa tam absolútne nebral vážne, však vyzerám ako kokot, mám tam opások z Naruta preboha. Flexím tam, že som nezamestnaný a točím si opások z Naruta. Taký človek sa nemôže brať vážne. Nemôžeš ma brať vážne, ja ťa nemôžem vytočiť. Taký človek, čo je tam, ťa nemôže vytočiť. dvojica rozumieť. OK, tak mne tu položili nejaké otázky, alebo dáme ma prednosť. Pravda? Áno. Takže slašíš prvá potom, hej? Nikdy. Nebyl tu. Ako by si zareagoval, keby sa tvoje dieťa zdôverí s tým, že je gay alebo To je ten z farmy, on si všimol v strede. lesbička? Bol by som s tým úplne v pohode, ale musel by som mať 2 deti, lebo by som rád bol, keby pokračoval môj rod. Takže kebyže mám 10 Kámo, tenhle typek je fajn, boss. detí, tak 9 môže byť homosexuálny, ale jedno by som rád. Jedno by si vychoval proste. Hej, ale iba kvôli tomu, aby som mal vnúčata. Inak je mi to jedno. Ale zase mne nevadí ani adopcia. Mať si na geja by bolo cool, aby som si mohol chodiť na nákupy, aby mi radi lepšie, čo si oblekajú. OK, nice. Koľko má čávo? Nemôže mať 42 rokov, ne? Ten očet je pozadu 10 minút, alebo čo? Ja som zase v tomto taká, že niekedy rozmýšľam, keď sa pozerám na svoju rodinu, že náš Raplik Game by mohol zaniknúť už. Máme taký... Kamoško.
Keby sme na Kiku, vieš, čo máš v čate? Fúha. Svojský životný štýl, ktorý nie všetci pochopia. No, čo sa týka mojej rodiny, ja mám s ňou veľmi dobrý vzťah. Ak to vyznelo nejako inak, tak nie. Ja veľmi svoju rodinu ľúbim, ale inak nevadilo by mne asi teda, keby sú moje deti... Čo, ona veľmi svoju rodinu ľúbi, ale ich rap legend by mohol zaniknúť, povedala? Čo toto za kombináciu, ale? orientované Tak neverte sa tak vážne pre Boha ľudia všetci. na rovnaké pohlavie. A tak dôležité, aby to neboli nejakí vagabundi, feťaci. Radšej tátu teplej alebo vo väzení, či ako to bol ten... Niekde na tričku som to videla napísané toto. Si pamätáš trička, hej? Áno, hej. Radšej čítam trička ako nejaké knihy alebo čo. To pozitívne, čo z toho berem, je, že vie čítať. Tak kúpim audio trička. Audio knihy, keď nebude počúvať, tak si bude počúvať audio trička. No čo ja mám to povedať. To neviem, čo som povedal, sorry. Ale to je asi tá nová, tá generácia Z je asi taká, no. Čo, tak si jej pustím len poučku nejakú, alebo reelsku jej pustím. Kto by mal do domácnosti nosiť peniaze? No ja to nebudem momentálne. Self-over. Ale ne, pozri sa, ja som taký Koska. Ale ja som mal vtedy dosť peňazí náhodou. Vtedy som mal akurát dosť peňazí. Kámo, to normálne všetko ide na zlú strunu, chápe? Ne, kámo, vôbec. Ty sa nemôžeš brať vážne. Ty keď, aj keby že si milionár, tak sa nemôžeš tváriť, že si milionár, lebo je to cringe. Ja neviem, buď bude mať troly, alebo fakt ju nechce zaujať. svojemný stav v tomto. Genius si, kámo. Že ja si nepotrebujem dokázať svoju dominanciu tým, že Sara má viacej, akože naj mi to jedno. Počkaj, čavo, že ja sa nepotrebujem dokazovať dominanciu a also čavo, ja tu určujem dominanciu. Však hej, ale ne peniazmi. Nemôžeš si určovať dominanciu niečím, čo nemáš, ne? Mienim byť ďalšie 4 roky chudobný študent, tak tiež neviem, kto by mal prispievať do domácnosti. Na to, Filip. Tak si môžeš nájsť robotu aj popri štúdiu, či? Ty si mal OnlyFans za oča. Kolik je tomu muži, když borce 19 a mu je kolik? Oni sú postihnutí v tom jeho čete? Podľa mňa si robí len píču, možno naháňa čísla, nech mu prídu ľudia na kick. A frajerka je úplne v klidu, staríček, blablabla, okay. Čo ti mám povedať? OnlyFans si mám spraviť? Hej, však keď chceš mať, keď chceš Čo za... štúdiu, či? Tak tiež neviem, kto by mal prispievať do domácnosti. Vzhľadom k tomu, že ja mienim byť ďalšie 4 roky chudobný študent, tak tiež neviem, kto by mal prispievať do domácnosti. Tak neviem, tak si môžeš nájsť robotu aj popri štúdiu, či? Ale zadní sú tu? Kúp napríklad spoľahlivý telefón Redmi s dlhou výdržou batérie a priestorom pre hybridný slot. Ušetri so zľavovými kódmi na Alza.sk. Kúp akékoľvek 2 Luky, čo výrobky bolo Milka, vtipné? nahraj účtenku Na čo a si hraj po- o súkromnú večeru pre 10 ľudí. Akože, ale ja som čakal, že podľa thumbnailu, že bude viac pičovať. Ale zatiaľ akože celkom chill. Kamo. 21 myslím cca. Čavo si typol, že mám 21. What? Aby som sa spýtal, a ty budeš čo robiť? No nič, chodí do Ty si mal toho. OnlyFans za oča. Čo ti? Čistý troll ľudia, kľud. Kamoško, ona keby mohla, Ja- ona mu tak vypije, podľa mňa. Vôbec si to neodhadol. Čo ti mám povedať? OnlyFans si mám spraviť? Hej, však keď chceš jesť, tak čo? Ty by si bol To je totálny vyjebanec. Starý, hlavne si z neho neber príklad. Tento ma piči. To je extrémny ujebanec. To podľa mňa robí násval kvôli streamom, aby si spravil reklamu. v pohode, keby má tvoja priateľka OnlyFans. Čo, asi ne, ale keby to robil predtým, tak by som... Ja neviem, akože ja som dosť tolerantný teraz, sa snažím byť. Väčšinou som sa Veď to troll jebe. On si dievča nenájde nikdy. Chlapče, daj si Denis Azra, vášnivá chvíľa. A kúkni si videnia, ty debilko. Ty. Som videl viac dievčat, jak ty máš rokov. A čo si to tu viac ukazujem? Čo tu vyperám? Koho to zaujíma? Drž piču, Denis. tak stretla s takým názorom, že pokiaľ ten chlapec s nikým nechodí, alebo pokiaľ teda nemá nejaký vzťah, tak mu povie, že mu to je jedno, a jakmile ten vzťah už je, tak už je z toho strašne. Takže Ten chat všetko vie. Kámo, ale jak dokáže človek priemerne nejak inteligenčne vybavený brať tohto typka v bielom tričku s popraskanými perami dvojdňového, čo flexí s tým, že nemá peniaze a nezamestnaný vážne. Jak ťa dokážem ja vysrať, či nasrať z tohto videa?
Keď ťa ja dokážem nasrať z tohto videa, tak niečo robíš zle vo svojom živote. Chápeš? Keď som taký kokot, prečo mi dávaš moc tým, že viem ovládať tvoju emóciu negatívne? Však tam je úplný degeš som tam proste, čo tu riešia v tom čete debili. Neočakávam, že Ja neviem, tak 100. to budeš robiť, keď som s niekým vo vzťahu, ale keď si Je extrém, blablabla. Ve to trolí, ale tak zle to trolí, kámo. Ja som nerobila. Prečo to zle trolím? Prečo? Definuj zle trolenie. Definuj mi, čo je zlé trolenie. Do akej reality show by si nešiel a prečo? Trolling máš tak, že sa zabavuje aj ten druhý. Čo? To našiel na Wikipedii definíciu trolenia, typek? asi do farmy by som nešiel. Nie. Však keď ty rád dojíš. Však dobre, ale čo by som tam robil, vieš, sa hádať s Denis bol vo farme? OK, klamal mi, takže red flag. To bol tak krásny zážitok a tak krásny život, že je to oveľa ľahšie ako život vonku. Asi by ma vyhodili doskoro, lebo by som sa hádal s každým a mal by som na všetko názor a vadili by mi Ale to je sebáci. strašne veľa, strašne veľa týchto slovenských show je stavaných na tom, že sa ľudia hádajú. Alebo že nemajú zuby. Zatiaľ zuby mám, tak asi sa tam nehodí. Aj, no, tak vlastne nič, no. A ty by si kam nešla? Ja nie, je len strašne veci, do ktorých by som išla. By som išla napríklad do nákupných maniačok, mňa by to bavilo sa zahrať. To ešte funguje, nákupné maniačky? Ale to je iba 5 dní, to nerátam ako reality show. Reality show je niečo, čo ti viacej zasahne do súkromia, by som povedal. Áno, tak Love Island, alebo niečo tak na ten štýl. ja by som tam išla. Fakt? Prečo som sa neprihlásil do maniaček? Spolu by mi kúpili oblečenie. Ale ja by som sa tam s nikým nemohla rozprávať. Ja by som tam išla iba skrz to, že proste dovolenka, idem sa opalovať, idem do bazéna a proste chillujem. No, tak ťa Keby vyjebú. sa tam so mnou niekto rozprávať, tak ho asi nafackujem. Čiže vieš si predstaviť byť v reality show, hej? OK. Ale akože cením, že povedala, že by išla do reality show. To je najlepšia skúsenosť na svete. To je dobrodružstvo, jak hajzel proste. Hoci sa naše hrdličky majú o čom rozprávať, videli sme aj pár rozporuplných grimás. Slačí Paťka tlačidlo, aj keď bude Denis opäť váhať? I'd like to go hunting. To je Azra? Čiže nič, hej? Ja čakám. Čiže nechceš ísť ďalej, hej? No dobre. No, tak prečo som nechal tlačiť do prvú? Videl som, že je nervóznejšia ako ja. Ona je dosť pekná a pekné baby sú zvyknuté na to, že sa ich chalani boja. Keď som jej ukázal, že mám nejaké sebavedomie a že mám kontrolu nad tým. Kamo, Legit si o tebe myslí, že si kokot. No nemyslíš si, však som s ňou v kontakte, ty kokotko. Ja neviem, že musíš byť proste, aby ťa frajerka alebo žena by si bol poskok, ale zároveň treba nájsť balans medzi tým byť gentleman a... Ty by si mal uvedomiť, že ja som cítil, aký je to typ osoby a vedel som, že nejsom ešte cez limit. Že nejdem ešte za hranu toho, ako by som sa mal správať. Ja som cítil, že ona je s tým pohode a chápe to ako srandu. Že kebyže cítim, že je jej nepríjemne, tak uberem, ale čo? Medzi tým proste nebyť poskok. Na tú situáciu. Astatora mama v piči, chápeš, ale tí ľudia by sa mali prestať vytačať nad takýmito vecami. Ja som dosť empatický, ja som si uvedomoval, aká je to situácia a ja kebyže cítim sekundu, že ona sa necíti príjemne, tak by som ubral. Ona s tým bola v pohode. Doteraz sme v kontakte, však vám potom pustím tú hlasovku, čo mi poslala. A že ju nechám stlačiť ako prvú, tak to tam trochu... Som bol asertívny v tej dominancii pre ňu a pre ňu to je to neviem, či som Andrew Tate citoval. možno atraktívnejšie, keď vidí, že chlap sa z nej nepostavil len kvôli tomu, že je pekná a je ochotný ju počúvať a vnímať, čo rozpráva. Že sebavedomie bez mozgu mi odkazuje Future 78. To 78 je tvoje IQ, bráško. Easy. Debilko. Čaká nás posledný chod. Na druhej strane horúcej Enak je vytočený ten Astatorov, to je že urazený. linky čakajú priatelia Denisa a Paťky. Komu naši hostajú a čo sa o sebe dozvedia? Karolina je pekné meno. Môže byť. Takový no tohle by nestlačila ani první kolo jeda.
Čo viem, tak bol kokot aj na, že čo viem, tak bol kokot aj na farme, takže nič nové. Mne hlavne přijde, že Borka už to mačka jen ze slučnosti, lebo si Češka, to preto ti to preto, lebo ty nerozumieš, lebo nehovorím po česky. Áno. Vieš, prečo je urazený? Lebo on si myslí, že má recept na to, ako by sa to malo robiť a vie, že by sa nedostal až tak ďaleko. A toho sere najviac. Akože hej, ale zase nechcem ho podceňovať, vieš, nechcem byť kokotková, vieš. Nechcem robiť to isté, čo robí on teraz. Lebo on tým, že mňa podceňuje, zo mňa robí kokota, tak tým ako keby podceňoval seba podľa mňa, lebo seba tým zadzuje. Keď chlap cringeuje a zadzuje iného chlapa, tak tým zadzuje seba podľa mňa, chápeš? Lebo každý kognitívne vybavený človek musí vidieť, že ja sa tam neberem vážne, už to hovorím tretíkrát. Že jebe ti? Ahoj Gabizňa, tu je Denis. Čo si to jak jej za... Gabizňa, tak to som zvedavý. Však to ona ju tak nazvala. Čo mu Som odpovie? na rande s Paťovou momentálne a mám jednu dôležitú otázku na teba. Ohľadom jej. Do akého časového intervalu by sa Paťová naučila dojiť, keby musela? To je ego kot. Čo to má na zubu? Kávu. No veď jasné, keď si vyrovnaný, tak máš takéto veci číslo, jak entertainment. Presne tak, jak keď robil teraz Donato reakciu na toho typka, čo bol, že extrémne nesympaticko sebavedomý. On si ho pustil, ako prvú vec povedal, že ja sa nenechám ragebaitnúť, že ja ho tu nebudem urážať len za to, že je sebavedomý, že ja sa nenechám vytočiť proste. A to bolo strašne dospelé, mi to prišlo, lebo on presne neurobil to, čo typek chcel, aby urobil. On chcel vytočiť ľudí proste a Donato hneď na začiatku povedal, že to vidí a nenechá sa vytočiť. Ty musíš vidieť, že to neberiem predsa vážne. Fakt. Nikdy. OK, to mi stačí. Ja ďakujem ti moc. Papa. Ahoj. A ona sa ma snaží vždycky očierniť. Není, ale povedal tomu inteligentne, akože. A ja Donata nepoznám dlho, ja ho poznám. Ja som aj nevidel veľa vecí s ním, ale páči sa mi, ako vie inteligentne zareagovať na situáciu a s nadhľadom. To dosť cením. To najhoršom svetle. Hej, toto veľmi zlé svetlo vrhlo na tvoju osobnosť, akože. Sa jej vrátim ešte. Moje plány po strednej Aha, ten týpek je bol s náhodou. škole v prvom rade ju dokončiť. On sa strašne na silu snaží byť alfa. Ja sa strašne na silu snažím, aby ma nikto nebral vážne. A keď je toto pre teba alfa, bráško, tak ty alfa nikdy nebudeš, lebo sa bereš tak nevážne, až sa bereš vážne. Chápeš? Ty si urobil náš otočku okolo toho, aký si degeš. Ne, len som došiel teraz a máš ho aj v bio a hneď o ňom rozprávaš, tak mi to prišlo vtipné. Mám ho bio? Fakt? Jaj, lebo ja som si dal dobíjať, že som jediný streamer v Československu, ktorý má magistra a niekto mi povedal, že však Donato je PhD, tak som to tam musel dať, vieš, nemôžem fejkovať. A úspešne. A na leto odchádzam ešte pracovať ako čašnička do zahraničia. A potom, keď prídem, by som bola veľmi rada, keby ma príjmú do Nitry na vysokú školu. Verím, že na tej škole dostanem dostatočné skúsenosti na to, ako podojiť kravu a jedného dňa Denisa poraziť v súťaži dojení kráv. Podľa mňa, môj osobný názor je, že ženy nechcú, aby si bol na silu proste Sigma, ale chcú, aby si teba vyžaroval to, že sa vieš sam o seba postarať a že ich nepotrebuješ v životu, ale že keď už ich v živote budeš mať, tak sa budú mať dobre. To je všetko. Nemusíš byť na silu. Čiže typek, ktorý má 29 rokov, flexí s tým, že má rád automaty, nemá peniaze, nemá robotu a točí si s Naruto opaskom, sa snaží byť na silu Sigma. Ten človek, čo tam sedí oproti nej a robí zo seba kokota, sa snaží byť na silu Sigma. To ste z toho vydedukovali, hej? A neviem, asi niečo nesprávne robíte v živote, fakt, už to hovorím 5-krát. Takže koho si vyberáš? Ale on je na silu kokot. Konečne to niekto vidí. Proste. Ja si myslím, že ho málo fyzicky vychovávali týpka. Čo je fyzické vychovávanie? Má ego, že za mňa niekde v nebesích. Ten človek tam nemá ego, ten má v piči tvoje ego tripy. A to ja sarkazmu žeru, ale ako taký docela dôležité, a jak ho použiť. Prečo Česi nechápu absolútne, keď hovorí do po slovensky? Markovi budem volať. Sa páči. Ďakujem.
Ahoj Marko, ja som Paťka, som momentálne, Ježiš, jak sa voláš? Daniel? Pavlo Červa. To asi som si najviac všimol, že nevedel, že zabudol, ako sa volám. Ja som si na to dal pozor, že si to zapamätám, ale priaďujem tu k tomu, že bola dosť vystrelená. Palo Ščerba vyhral Protein. Gratulujem mu. Či jak to bolo, ty Vieš čo, nečudujem sa, že prečo nemajú Averagea radi? Ja neviem, ani Averagea sa nedá brať vážne, že ty by si proste nemal byť vytočený z týpka, ktorý takto vyzerá, pozri sa, ak tam vyzerám, aké ma našli v koši. Jak môžeš tohto človeka si mysleť, že je na silu Sigma? Pozri sa, čo mám s vlasmi? Čo mám na tričku, ty kokot? Gengara. WTF? Tento človek sa bere vážne a myslíš, že je Sigma? Áno? Dobre, ty tiktoker vyjebaný. Čo sa čudujem celkom, ale tak... Takže Palo Ščerba je človek. Čo viacej chce ľudia. Som momentálne s Denisom na rande. Palo Ščerba je človek. A chcela by som sa ťa ohľadne neho niečo opýtať. No, skús. Mám takú... Tak ľudia sa nekúkajú tam, kde sa majú, preto tam píšu také veci, vieš. Ľudia majú oči, ale nevidia. Ale ja som bol presne taký istý. Ja si presne pamätám obdobie, keď som mal 15, nikto ma nechcel, žiadna čajka, no že keď bola fľaša, tak mňa dávali zo srandy, že daj jemu pusu, taký som bol nechutný, chápeš. A strašne mi vadil Justin Bieber, lebo ho všetky chceli a bol pekný. Ja som ani jeho hudbu nepočul, ja som nič o nevedel, len mi vadil osobnostne z princípu kvôli môjmu nesebavedomiu. Takže keď ťa vytáča niekto iný za to, že cítiš, že máš pocit, že nedáva nič do toho, aby ho niekto mal rád, aj tak majú všetci radi, tak ma to vytáčalo. Že ty projektuješ svoje vnútro to, jak sa cítiš zle na niekoho iného. Vieš, že ty pokiaľ z teba nejde zlo, že vyslovene, že nejsi zlý človek a není to cítiť, že rád robíš zle druhým, tak to ten druhý nemá prečo vytočiť, vieš. Keď niekto není zlý, tak ma nemá prečo vytočiť. Tak sa môžem iba buchnúť po hlave, vieš, ale povedz sa, tu sa 12-ročné deti z TikToku sú vytočené. Čak teraz som jak oni, tiež sa tu vytačam zbytočne. Strašne dôležitú zásadnú otázku. Vieš, či dal niekedy v živote tringel v čašničke? Dal som. Samozrejme. Áno? A vieš aj koľko to bolo? 5 eur? 5 eur? Dobre. 5 alebo 6 eur. Viac ne. To je už nad limit, takže to je super. No otázka hľadom Twinkle tu je k veci podľa mňa, lebo to celkom asi aj ukazuje osobnosť toho človeka. Ja aj keď mám holú riť niekedy, tak dám Tringle vždycky väčšie, ako by som mal. Aj keď je na hovno obsluha, čo by som asi nemal. Ďakujem ti za tvoj čas. Ahoj. Kámo, ale to je dobrá otázka, inak, lebo... Hej Lukáš, keby si to zdvihol, tak máme 100-krát lepší content, ty kokotko. Tak by sme to Pala Ščerba zahrali úplne, že jak frajeri, on si to dojebal vtedy. Ja strašne neprimerane vysoké tringelty dávam. Áno? Absurdne. Ja veľmi odsudzujem ľudí, čo si nechávajú vydávať do centa. 15-20% dávam vždycky. Už len z rešpektu k tomu povolaniu, k tomu človeku. Ty vieš vyrátať % zo Čiže ja magistra moja zlatá. Jaj, máš sorry. strednú už? V pondelok budem mať. Pozor. Tak pondelok, od pondelka sa môžeme stretávať. Dobre. Našu dvojicu čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia stlačiť tlačidlo. Kedy som tam bol? Pred rokom. Tentokrát však nestačí, aby stlačil iba Starý rok dozadu cca. jeden. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak stlačia obaja. Zatiaľ to vyzeralo sľubne. Ako sa nakoniec rozhodnú? Exkluzívna príležitosť. Spustili sme predpredaj bytov v Síkorkách za uvádzacie ceny. Moderné Však dobre, ale teraz ja som toto nikdy nevidel, ako na mňa reagoval Astator, vieš. No, priznaj sa. Priznaj sa. Denis je taký človek, ktorého by som asi chcela viac poznať. No, čo teraz povieš? Je veľmi naladený na Aký je odutý. podobnej úrovni ako ja. Že je na podobnej úrovni ako ja, čo mám 19. Dík, no. A myslím si, že Chce ho tam,
Bráško, som tu za 10 minút a po veľmi dlhé vidím vyrovnaného inteligentného streamera so smyslom pre humor. Nechápem, prečo tu nie je viac ľudí. Jo, aj Starky, jak si ma potešil touto vetou. Sľubujem, že ich tu raz bude viac. Ale ďakujem, toto ma veľmi potešilo. Cením. Až mi slzička kvapla. By som teda určite chcela stretnúť, tak preto som stlačila to tlačidlo. Aj tak si ma blokla hneď. Roget, ja mám pre vás pripravenú pridanú hodnotu. Ja som jej dneska písal kvôli tomuto. Ja to beriem, tie tlačidlá sú podľa mňa také, že ja keby on tiež čaká, že žena mu napíše prvá, že pod na rande, či on ju pozve na rande. Chápeš? Podľa mňa hento je vec, ktorá nie, že by mal on na ňu čakať, ale on má byť iniciátor toho, že OK. Ale Starky, ona má 19 rokov, chápeš? Že ja nemôžem chodiť s 19-ročnou predsa. Už by som fakt kokot, keby som ďalší 19-ročný ničil proste pohľad na to, na chlapa, vieš. Ja nejsem proste dobrý partner a viem, že sa chovám kokot k ženám. Čiže ja som, nechcel som ďalšej 19-ročnej, ktorá som videl, že je dobrý človek a dobrá typkyňa, kaziť ilúzie o vzťahoch. Preto som to nebral vážne. Got it? Mám o teba záujem. Zase som to musela spraviť ako prvá. No, vidíš. Tak to telefón fungovať nebude. Som učil dominanciu na prvom stretnutí, tak sa to robí. Áno, toto bolo trápne, sorry. Čo toto je rozhodne iba jediné, súťaž v dojení. Čo sa vyhováram, počkaj. No tak som ťa rozbijem, ale zláta. Vyzerá to tak, že si Paťka s Denisom majú čo povedať. Do vydania tejto časti však ešte nenaplánovali spoločné rande a preto sa na Už mali dávno moju fotku, že som s ňou bol vonku. fotografiu môžeš tešiť na budúce. Ja akože akú šancu by som dal tomu, že z nás bude pár? Neviem, 5? Ne, ale tak ja som mal, vo svojom živote som mal jednu reálnu frajerku, ktorej prisudzujem váhu ako frajerke. Od toho rande očakávam, že nechá tringel v čašničke a od nášho potenciálneho Čavo, že ja už viem, odkiaľ ho poznám z farmy. Genius. vzťahu. Percentuálne to neviem vyjadriť a ešte tú maturitu nemám, takže percenta neviem. Nie. Ja akorát neviem, že na koľko percent to typek trolil, no. Akože, možno si... Astatávko, ja som to netrolil, ja som nechcel, aby sa cítila ona nútene byť seriózna, chápeš? A mala strašne málo rokov na to, aby som to ja bral vážne. Si reálne chcel zrobiť z toho, je keby zo Sigma, je keby mail chlapcov. Možno by to mohlo. Tak nejsi kokot, čak vidíš, že ten človek sa nebere tam vážne. Čo ti mám povedať? Myslíš si, že sa v Denisovi niečo zlomí a vytvorí s Paťkou pár? Napíš nám do komentára, čo si o to myslíš a my sa vidíme pri ďalšom menučku, do ktorého sa stále môžeš prihlásiť formulárom, ktorý nájdeš v popise Čo za dekešol tam bolo? videa. To čo bolo? Už si musel... Vyplň formulár? Na čo, kámo? Ja som Dobre, chlapci moji. Za to, že tu ste, vám pustím dnešný rozhovor s Patriciou. Dobre. Toto som jej poslal ako hlasovku. Prosím ťa, nahrad do hlasovky, aké úžasné, neopakovateľné a nezabudnutelné bolo rande so mnou v menučku. Pretože som našiel nejakú reakciu nejakého jebnutého streamerka na naše menučko a sorry, no. Nevyzerá, že mám moc pozitívny Sorry, ja som bol vytočený, lebo z thumbnailu to vyzeralo, že mi nakladá, tak som sa urazil. Názor na rande so mnou, takže by som ho rád vyviedol z omylu. Môžem pozitívne opísať rande u teba na byte, lebo to, ako si na mňa vytiaľ sekeru, bolo podľa mňa zaujímavejšie. To preháňa, to prekrutila za prvé. Hej, že pošli mi hlasovku, lebo si budú myslieť, že som ti ujebal Instagram a píšem to sám. Bla. Jak sa prestám byť ešte agresívny, lebo začnem byť ja. No, áno, rande s tebou bolo veľmi nezabudnutelné, očarujúce. Normálne, keby není podo mnou stolička, tak padnem na riť. Ja neviem, však ja som mala iba nároky také, aby si ten typek strihal nechty a čistil zuby. To si splnil, takže to, že máš nejaký šarm a rozšírený nejaký humorný obzor, to je iba samý plus. Dokonca
Ja koľko som je zaplatil, však ten chat vidíte, čierny na bielom, more. A cka tam, čiže to nemôže byť ani AIčko. Si aj o ten centimetr vyšší odo mňa, čiže... No, ako, ja vlastne ani neviem, prečo sme spolu my nezačali chodiť. Ja sa teraz tak nad tým zamýšľam, že vlastne však áno, Denis, ty si normálne príklad šarmantného, mladého, tradičného muža. A neviem, no, a máš veľmi široké spektrum. Jak rozmýšľa, že aby našla niečo pozitívne na mňa, musí to ťahať úplne, že keby, to vyzerá, keby sa spýtala ChatGPT, že čo pekné o mne povedať, lebo nič nenapadlo. O znalosti ohľadom Máš veľmi široké. náckov, takže vieš to veľmi aj názorne predviesť, keby sa niekto Neviem, či som nehajloval alebo niečo, keď toto tvrdí. Srandujem. pýtal. A neviem. Čo by si ešte chcel počuť, Anciáša? Do prdele. Ježiš, inak, počuj, vonku je, že 20 stupňov a ja tu kúrim. Kúrim na 30, mi tu je zima. Výborné. Ďakujem, Pati, za info. Keby si chcel vedieť napríklad, ako sa mne darí do psej matere, tak aby si vedel, že tu mrznem. Zlata nie, ale máme veľmi podľa mňa pekný vzťah a ja si myslím, že není veľa ľudí z Menučka, ktorí sú stále v kontakte. Takže prestaňte podceňovať moju empatiu voči 19-ročným dievčatám. Ďakujem.